Čaute. Tak dneska nové video. Ideme upratať karaván, pripraviť ho na zabývanie. Ukážeme vám nejaké veci, ktoré sme nakúpili. Ale dnes vám ešte ukážem, ako som a čo som kúpil s plynom. Zobral som propanovú fľašu. Takú útok. Musel som troška upraviť ten vstup, lebo musím si kúpiť takúto hadicu. Lebo toto je to nemecké uchytenie a tam je taký cumlík, čo sa to dokopy dáva. Toto je rýchlo úpojka. Je to od Produgasu. Čistý propán. Chcem si to vyskúšať teraz, že koľko to bude a ako dlho vydrží táto 7,5 kilovka. Idem to pustiť. Je to super, že tu má len takýto vypínačik, toto tu. Keď to stlačíte, tak to viete vybrať. Tak toto viete zapnúť. A ja už si robím troška náladu. Ja to musím stopnúť, aby bolo počuť, že mi tu nehrá, nech ma YouTube neobmedzí. Dobre, ja sa vyzujem. Dám si papuča, lebo tá podlaha tu je chladná. A idem pustiť trúmu. Takto. Dáme si kúrenie. Dáme na tých 18. Na 18. Pustíme si nie Eco, ale pustíme si nie High, a ešte tam je ten jeden mod Boost, a to sa ako púšťa. Tak to nejako. On sa asi musí najprv pustiť. Aha, už ide. Už ide. A teraz ide Boost. Takže dáme Boost. Nech sa to tu riadne vyhreje. Chcem vedieť, že koľko vydrží tá fľaška, potrebujem si to otestovať, tie časy, aby som vedel, že s čím môžem počítať. Ja chcem určite brať ešte jednu tú fľašku. Chcel som zobrať tú 10-kilovú, ale nie som si istý, či sa tam dopredu vleze, keď tak dajte mi vedieť. Už truma naštartovala, už to počuť. Lebo tam je ten límec na vrchu, na tej fľaške a on je prizváraný. Čo som si všimol, tak na tých fľaškách, čo sú hliníkové, tak tam sa ten límec dá očarovať, takže tam by som nevidel problém, tie plniace, čo sú. Tak uvidím, ja neviem ešte, čo kúpim, ale teraz mám tú kompozitovú od toho Produgasu. Uvidím, čo to vydrží teda. Pustil som to, pustím aj teplú vodu, pustím aj ladničku a za chvíľku vám ukážeme, že čo všetko sme museli kúpiť do karavanu pred začiatkom ani nie sezóny, ale nášho karavanovania. Takže spravíme to vonku. Ja ho trošička zozadu musím ale oplachnúť, lebo je špinavý ten karavan, tak nech to troška vyzerá a vidíme sa za chvíľu. Dobre, tak chceme vám ukázať v podstate základ, ktorý sme my mysleli a máme nakúkaný z videí, že čo asi by sme potrebovali na začiatok z toho nášho karavanovania. Čiže ja vám ukážem tie technické veci, mám to, čo patrí do interiéru a také tie somarinky, také drobnosti. Základy. Dobre, tak poďme na to. Dobre, keď začnem od vody, čiže základ konva. Zobral som nejakú pridavnú hadicu na vodu. Tu máme koberec na predkaraván, kde budeme ešte kupovať slnečnú clonu. Potom sme kúpili na doporučenie chémiu do záchoda. Bez elektriky sa neobídete, čiže elektrický kábel. Stoličky tie vidíte. Kúpil som Alko Bigfootové nohy. Na to spravím zvlášť video, lebo
Ja mám nohy od knotu, tieto tam presne nesedia, čiže ja vám ukážem, ako sa to dá spraviť aj bez toho, aby ste museli mať nejaké dokúpené veci. Už to mám vymyslené, takže na to videjko spravím. Kúpil som ešte zmršťovaciu hadicu, mali ju v Actione za 6 eur, tak nezober to. Koberec som vám ukázal. Kúpili sme stôl od Outwellu, lahunky, rozkladacie nohy, pekne na, že si viem spraviť rovinku. Ďalej, leveling, kde mi v mobile bude ukazovať výšku, vodováhu. Pripojka na elektriku, hej, do kempov. To je, dokonca ich majú v obi. Voda, rôzne druhy pripojok, Parkside, kovové z Lidla. Ak používate plastové, veď mi môžete povedať, že čo je lepšie, no. Na tému som si objednal pevňovacie haky, šrobovacie, ale aj zabíjacie. Sú tam aj nejaké lanka. Ten obal, to som si len teraz dal, aby som to v niečom mal, ale ja si to dám do plastu a pôjde to do garáže. Samozrejme, kľúč na uťahovačku, aby som nohy mohol zdvíhať. A nemôže chýbať lekárnička. Kameru si zoberiem ja a mama vám ukáže teraz, čo je do interiéru, tie drobnosti. Ja už som aj zabudla, čo sme si to kúpili. Keď sme boli na výstave v Nitre, tak sme si vybrali vlastne tieto riady, to sú také ľahké, do karavanu, že vraj aj do myčky. No a také veci do kuchyne, vlastne utierky na umývanie, čistenie. A úplne prvá vec, čo sme si tam kúpili, tak bol toaleťák špeciálny a poháre na víno. Takže takáto kombinácia. No a čo tu máme? Máme tu ešte kávovár, ten potrebujeme, takže aj a kuchynské tieto veci, ale nemáme tu všetky a toto bola taká super vychytávka, čo už používame aj doma, na olej, ktorý sa dá aj striekať, ale aj liať. Mám to vyskúšané, je to perfektné z tému. A čo ešte, neviem. Aj tieto svetielka. Svetelka sme si objednali na ten predstan, ktorý ešte nemáme, tak dajte tip, čo si máme kúpiť. Prísavky na tému s háčikmi a toto sú ešte lepiace háčiky, keby náhodou čosika, normálne sa dajú prilepiť a celkom fajne to drží, takže také hovadinky ešte. A tuto sú ešte do predstanov, aby sme mali tie svetielka na čo zavesiť, tak také háčiky, to sa klasický háčik. Dobre, to je v podstate všetko. No v podstate není. Lebo sme ešte neukázali úplne tú prvú vec, čo som dostala do karavanu. A tu si idem teraz zavesiť, tak sa poďte pozrieť. No, ideme sa pozrieť, čo si kúpila. No, ja už som sa vyzbrojila, takže idem si tu len poutierať prach, poumývať podlahu, lebo sme tu chodili obutí, ale ešte sú tu také capky a ešte aj tu. To sme takéto dostali, keď namontovali mover, takže aj to musí ísť preč, aby sme sa tu cítili dobre. Tak si to tu trošku prevoniame. Ja som sa pustil ešte do čistenia vody. Kúpil som si tento čistič, toto trio na 60 litrov, ale tak ja tu mám 25-ku. Už som si to pripravil. Tu mám striebro, tu je ešte nejaké K-Express, to sa musím pozrieť, to je tuším na vodný kameň, ale toto je na zabitie tých kadejakých potvor v tých rúrach a vo všetkom. Neviem, koľko to kde stálo, tak to sem nalejem semka. Mám tam dať troška vody. Toto by malo byť už taká žltá tekutina. Takže idem tam ešte naliať vody.
toto sa pozrieme, ako to vyzerá. Už je to žlté. Je to žlté, aj to smrdí. A treba to vlastne pustiť do systému, vyčistiť to trúbky od všetkých tých riaz a ja neviem čoho všetkého. Má to tam byť nejaké... Toto namiešané malo stať nejaké 3 hodinky, to nejaké 2,5 už mi stojí a mamička sa zasmiala. No čo už? A potom to má ostať v systéme, kým nepustím vodu. Má to ostať v systéme nejaké 2-3 hodinky tiež a potom sa to má preplachnúť čistou vodou a malo by to byť oddezinfikované a pripravené vlastne na prevádzku. Dobre, poďme na to. Mám tam naliaté troška vody. Toto je na 60 litrov, čo som čítal a pomohla mi aj AI. Takže dám tam čosi, necelú polku. Necelú polku tam dám. Takto. Takto zavreme. Dolejem to a pustíme systém, nech mi ide žltá voda odtiaľ. Necháme to tam 3-4 hodinky a napustíme čerstvu, preplachneme a malo by to byť OK. Mamička čistí, aby sme sa tu cítili príjemne. Takže stačí touto univerzálkou na mokro a s touto na sklo len utreť. A je to, ak sa sem vlezem. Tak. No, Riadne môže to byť? čistí. Hej, však to ešte celé prebehnem. A som ledva zmestím. Vzadu pri karavane sme vám natáčali to všetko, čo sme nakúpili. Medzi tým bol aj tento Easy Level. V podstate je to vodováha do mobilu. Jednoduchá. Čiže keď ja niekam zastavím, tak ja už budem v mobile vedieť, či stojím rovno alebo nie. Nemusím behať hore dole ku dverám, sa pozerať, ako mám aj manuálnu vodováhu, ale tak na čo, keď sa to dá takto vyriešiť. Tak poďme na to. V podstate baterka tam nie je, takže treba si ju tam dať. Je tam klasická CR-ka 2450, čo píšu, tak by mala vydržať dlho. Tak uvidíme. Dobre, máme to otvorené. Ja som si to pre istotu poznačil, lebo tam sú šípky, ktoré ukazujú. Takže takto. Baterečka je tam. Zašrobujeme. Ja som si to vymyslel, že si to dám semka do sedačky, aby to bolo hneď pri kraji. A jednoduché na výmenu baterky. Ja to tam prišrobujem. Robím to s takouto veľkou, lebo nechce sa mi ísť pre malý šrobovák. Aj tak to budem šrobovať do tej sedačky. Dobre. OK. Čiže dve šípky. A ja si teraz pustím ešte aplikáciu. Ja to tuto niekde dám vedľa seba. Ja to dám nahrávať. Čiže takto. Spustiť nahrávanie. Tak jo, a ideme. Čiže aplikácia Easy Level. Šup. Čiže tuto vidíte, teraz sa to paruje tu na hore. Ten červený štvorček s tými šipkami. Tak, je to spárované. A tu vidíte tie náklony, čo robím. Tak toto treba zdám teraz. Alebo položím to na zem. Mal by som byť predozadno dobre, ale som nahnutý do strany, čož aj cítim. Lebo sa mi točí hlava z toho, mám z toho normálne klaustrofóbiu, čiže ja musím mať vyrovnanie úplne dorovna.
Čiže čo tu máme? Máme tu aj nejaké zvuky, tie sú tu, ja ich mám vypnuté, nemusí mi to pípať, ale v nastaveniach máme základné nastavenie, ako to chceme vidieť, nejaký jazyk tu je. Čo tu máme ďalej? Tu máme OK, to si dám vyššie, toto nahrávanie. Vehicle, to som si dal vozík, dal som si ho v čiernom. Senzor, hej, čiže tu vidíte, že tu si môžete vybrať, ako máte umiestnený tými šipkami, vám to ukazuje, hej, čiže tu alebo tu ohľadne OJA, ja som si to dal tak, ako to mám teraz položené na zemi, čiže tou hrubou šípkou vlastne opravdu, preto som si tam spravil tú značku. Zapol som si gyro, on, off. Čo tu máme? Tu sú nejaké náklony, podľa mňa, tolerancie. A tu si ich môžem meniť predozadné, ľavé, práve. Hej. Zatiaľ to nechám v tých nastaveniach, ako to je. Toto ani neviem. Aj to sú pozície, hej, čiže tu si ich môžete navoliť, ktoré máte. Hej, set, 0 level, tu si môžete potvrdiť tú nulu. Audio, hej, ako silno to pípa. Hej, correction. A toto ja si idem zmerať tie rozteče, nahodíme tam tie hodnoty a malo by to byť v poriadku. Čiže idem to spraviť, za chvíľku sa vrátim a nahodíme to do toho. Dobre, potom je tu ešte nejaký help a mod, hej, stredy. OK. Dobre, čiže sa mi to teraz spáruje znova. A malo by to byť OK. Dobre, máme to spárované. Idem to zmerať, aby som tam nahodil tie správne hodnoty, ktoré ten vozík má. Rozteč kolies a rozteč medzi ojom a predným kolečkom ojovým a kolesom stredom. Hej? Čiže za chvíľku budeme pokračovať. Dobre, čiže tie hodnoty som si tam nahodil. Tie rozteče, vpredu, zadok, ľavo, vpravo. A ja som si to tuto vymyslel, aby som to mal po ruke. Keď budem meniť baterku, tak idem si to sem dať, to stačí na 2 šrobky sem dať, lebo ja budem chcieť asi meniť na 50 nádrž, tak aby mi tu nič nezavádzalo. Takže dáme to sem a takto ešte jeden. A mali by sme mať leveling pripnutý. Na 2 stačí. Na 2 šrobky to stačí, to drží jak blázen. Čiže ďalšia vec do skladačky hotová a ideme ďalej. Dobre, prešiel nejaký čas. Idem vypustiť tú vodu. Napustím si ešte ďalšie, aspoň 2 tie nádoby 25 litrové, preplachnem to od toho čističa baktérií a malo by to byť pripravené. Napustím potom možno čistú vodu. Tak mám to všetko vyčistené. Mám tu striebro, len si to sem vhodíme do nádrže. A to je, tam je. Ona sa môže pohybovať, to je jedno. Zavreme. A sme pripravení na sezónu s čistou vodou. Takže toto je tá úplne prvá vecička, ktorú sme si kúpili a teraz ju idem zavesiť do karavanu, aby sa nám tu dobre spalo. Tak. Dekorácia ladničková. Dobre. My máme umyté, ešte zariadíme, ale v priebehu toho, jak sme to umývali, tak sme objednali kemp. Na veľkonočné sviatky ideme do kempu Pacho. Máme ho zajednaného. Budeme na pozícii číslo 5. Čiže naše prvé miestečko na statie. A tešte sa. Bude nové video.
Čauko. Čau.